Keres Turcom 8. maja stihol dopis do sudu, že vlastnica hladzaljni u predlikvidacijnim postupku Violeta Šulejić osnovnomu sudu u Zombore predložila novi plan reorganizaciji svoje hladzaljni, po ktorým še malim akcionerem i paprigarom, ktorí pred 8 rokami predali paprigu a nedostali penjež, dlužstvo znova zmenšuje. Po tým plánu 6 rati dlužstva, ktorí ešte ostali, zmenšujú še za 60%, i akvarija tota mizerna suma treba, že by bola vyplacena u najchodzacích 5 rokoch. Nova sudska rozprava zakazana za 16. juni i skoro všetky odškodovaní paprigare še tedy rihtaju pojsť na súd. Zo súdu sme dostali plán reorganizácií, ktorý nám neodvituje, a dostali sme i spisok firmoh i ľudzoch, ktorí še s tým skladajú. Medzi njima i predsjedatelj opštiny Kula, od ktorej sme pitali pomoc. So s predsjedateljom sme še nezišli, ale mi on u telefonskej rozvárky hvaril, že nie zna co potpisal. Trebal prečítať plán, bo by mušel potrímať svojich žiteľoch, ktorí odškodovaní. Nija i dokaz, že potpisal novi plán. Paprigare za bar skratki čas pozberali potpisi protiv novog plana i nješka ih poslali do Zombora. Znova angažovali i advokata, že bi probovali poničiť novi plan, hoć su svidomi, že oni, jedno s malými akcionerami, bar s drobni bavjače, že bi daco mogli premeniť.